Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa webovému vývoju v úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level veľký a vysoký. Obrázky môžu mať obvolný tvar a veľkosť. Môžu byť veľké a vysoké, alebo malé a široké. Ciele, pridaj tretí obrázok, zmeň veľkosť tretieho obrázku. A na tú zmenu budeme používať atribúty. Atribúty sú informácie alebo dáta, ktoré môžu byť vložené dovnútra tagu. Napríklad veľkosť elementu obrázku, to je img, meníme pomocou atribútov šírka a výška. Tu máme ten tag img, šírka obrázku 200, výška obrázku 300 a zdroj obrázku PNG. Tak máme pridať ďalší obrázok. Takže použijeme tak img. A najskôr si nájdeme zdroj obrázka. Použijeme obrázok, ktorý som dal do fóra hry Code Combat. V novembri som sa pýtal, že prečo nie je v inventári hry Code Combat žiadne zvieratko. Toto bolo od vzniku hry Code Combat stále prázdne. No a včera sa už tamto zvieratko objavilo. Teraz kopírujeme si adresu tohto obrázka a vložíme ju sem. No a máme upraviť šírku a výšku. Takže pridáme ďalší atribút šírka. Rovná sa. Dajme tomu 100 pixelov. A výšku. Teraz je to urobené proporcionálne, keď dáme jeden atribút, výška sa prispôsobí. Ale môžeme to urobiť aj bez proporcií, tým, že zadáme vlastnú hodnotu. Dajme tomu 300. A vidíme, že to nevyzerá pekne. Skúsime dať polovičnú hodnotu, 150. No to už je o niečo lepšie. Zmeníme hodnotu toho atribútu šírka na 95. Hotovo. Jedna veľkosť nevládne všetkým. Končím túto lekciu, kde sme sa venovali obrázku a jeho atribútom šírka a výška.